Vítam vás pri sledovaní spravodajstva RTV Prievidza. Odpadne nezmyselné súťaženie, dočasné riešenie, chodníky v parku chcú renovovať. Výrub stromov musí byť povolený. Oboznámenie sa s cieľmi pre čerpanie finančných zdrojov z programového obdobia rokov 2021 až 2027 a vytvorenie Rady partnerstva bolo témou rokovania predstaviteľov miestnych samospráv. Primátori a starostovia miest a obcí Hornej Nitry sa stretli v pondelok 14. septembra v Kanianke. V nasledujúcom programovom období bude Trenčiansky samosprávny kraj vypracovávať integrovanú územnú stratégiu. Vzniknú i strategické plánovacie regióny. Ten náš bude kopírovať hranice okresu Prievidza. Je to aj z toho dôvodu, že máme za sebou prípravu a schválenie akčného plánu transformácie Hornej Nitry. Takže chceme tie skúsenosti využiť aj teraz pri tom novom programovacom období, keď sa bude kreovať Rada partnerstva, kde budeme mať svoje zastúpenie. Rada partnerstva bude najvyšší orgán, ktorý bude schvaľovať projektové zámery a riešenia premietnuté do integrovanej územnej stratégie v rámci kraja. Zložená bude z piatich komôr. Kde bude zastúpená jednak regionálna samospráva, územná samospráva, strategickí partneri, ako sú, ja neviem, zamestnávateľa, neziskovky a rôzne iné organizácie, štátna správa. Svoje zastúpenie tu bude mať územie udržateľného mestského rozvoja, v ktorom pribudol región Prievidza Nováky s okolitými obcami. Na takéto udržateľné mestské regióny bude samostatná alokácia finančných zdrojov, ktorá sa potom bude premietať do toho územia. Očakáva sa, že ciele zadefinované v stratégii schválené Radou partnerstva by mali byť aj naplnené. Konečne sa nám menia dopytové projekty na projekty, ktoré budú nadefinované z dola, z územia. Čiže my si teraz nadefinujeme to, čo by sme chceli v rámci nášho okresu riešiť. To sa premietne do tej stratégie, schváli sa v Rade partnerstva a následne by sa to malo realizovať. Čiže odpadne nám to neskutočné a nezmyselné súťaženie, súperenie, že každá obec robila projekt na škôlku, ale vyhrala iba jedna obec. Toto by sa malo odbúrať a verím teda, že keď to dobre uchopíme, mohlo by to byť prínosom pre náš celý región a celý okres. Nové orgány by mali vzniknúť do konca roka 2020, potom by mali nasledovať rokovania s Bruselom o nastavení jednotlivých cieľov operačného programu Slovensko. Mala by sa odbúrať tá neskutočná byrokracia, ktorá tu je. Predstavitelia samospráv Hornej Nitry vedia, čo v regióne chýba a svoje projekty chcú smerovať do oblasti dopravnej infraštruktúry, školstva, zdravotníctva, sociálnych vecí, ale vedia, že v regióne chýba aj nadstavba, ako je zelená ekonomika a inovatívne vedecké prístupy či vrátenie vysokého školstva do Prievidze. Komunikácia, ktorá vedie k rodinným domom na Mostnej ulici a k záhradkárskej osade v Handlovej, je dlhodobo v zlom stave. Cesta by potrebovala komplexnú opravu. Samospráva nedávno opravila aspoň najkritickejšie úseky. Táto cesta na Mostnej ulici v Handlovej je terčom kritiky obyvateľov už niekoľko rokov. Oddelenie výstavby mestského úradu a samozrejme máme podnety od obyvateľov už dlhodobejšie avizovali a poukazovali na to, že komunikácia, ktorá je na Mostnej, na sídlisku Mostná vlastne a vedie aj k záhradkárskej osade, je v dezolátnom stave. V podstate išlo o to, že tam bol pokazený teda asfalt, kde boli pomerne veľké výmoly. Samospráva sa rozhodla pre dočasné riešenie najkritickejších úsekov cesty. Mesto Handlová urobilo také v podstate sanáciu tohto územia s tým, že to nie je konečné riešenie. Vychádzali sme z toho, že je to také minimalistické riešenie, ktoré ale veríme teda pomôže všetkým obyvateľom, ktorí túto komunikáciu využívajú. Spoločnosť Jater Handlová zaliala najväčšie jamy betónom. Dočasné riešenie stálo približne 600 eur. Samozrejme bude snahou aj mesta zaradiť opravu tejto komunikácie do nastávajúceho rozpočtu, ktorý sa práve kreuje teda koncom tohto roka, s tým, že v podstate by sme mali opraviť zhruba 600 metrov štvorcových komunikácie. Podobné dočasné riešenie zvolila nedávno samospráva aj v prípade cesty na Jánošíkovej ulici. Kedy sa tieto cesty dočkajú komplexnej rekonštrukcie, závisí od finančných možností mesta. Takýchto lokalít v meste samozrejme viacej. Všetky tieto komunikácie sa dostávajú do rozpočtu, ale samozrejme je to vždy o tom, v akom štádiu sa ten mestský rozpočet nachádza, či na to tie prostriedky budú môcť byť alokované. Takže určite budeme počítať s tým, že komunikácie, tak ako aj v minulých obdobiach, ktoré sú havarijné, budú v návrhu na rozpočet na nastávajúce 3 roky.
Prievidská samospráva má zámer urobiť vodozádržné opatrenia v meste. V súčasnosti pripravuje projektovú dokumentáciu pre územie mestského parku a mierového námestia. Peniaze na realizáciu projektu chce získať z eurofondov. Zámerom projektu v mestskom parku bude rekonštrukcia chodníkov a spevnených plôch. Niektoré navrhujeme opraviť, to znamená ich povrch obnoviť s takými prvkami, ktoré budú vode priepustné, aby sa tá voda zadržiavala v krajine. A sú tiež vytipované chodníky, ktoré naopak zaniknú, budú nahradené zeleňou. A tiež sú chodníky, ktoré ostanú v pôvodnom stave. Súčasťou revitalizácie chodníkov bude aj doplnenie mestského mobiliáru, teda lavičiek a smetných košov. V prípade úspešnosti projektu je predpoklad, že stavebné práce sa zrealizujú budúci rok. Ďalšou časťou projektu bude revitalizácia mierového námestia. Nejaké spevnené plochy budú odstránené a nahradené zeleňou a tie spevnené plochy, ktoré architekt navrhne zachovať, tak budú obnovené. Súčasťou toho úvodného návrhu je aj vytvorenie takých veľkých kvetinových záhonov v tej ploche námestia, čiže aj zeleň doplňame, nahrádzame vlastne spevnené plochy zeleňou, ale na druhej strane tie spevnené plochy, ktoré majú ostať zachované, tie obnovujeme. V tomto čase má samospráva za sebou obstarávanie na zhotoviteľa projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie. Po jej vypracovaní bude môcť požiadať o peniaze z operačného programu Kvalita životného prostredia. A sú to špeciálne vyhlásené výzvy, ktoré majú napomôcť týmto ekologickým témam zachytávania vody v krajine a prispôsobovania sa na zmeny klímy. Z tohto programu sa mesto uchádza aj o peniaze na realizáciu vodozádržných opatrení na námestí Slobody. Suché konáre aj celé stromy, kríky prerastajúce na chodníky alebo prekrývajúce dopravné značky. Na takýto stav zelene v meste upozorňujú Prievidžania samosprávu najmä v čase vegetačného obdobia. Samospráva ročne zaznamená niekoľko podnetov, či už na odkaze pre starostu alebo prostredníctvom poslancov volebných obvodov, či od obyvateľov na výrub alebo opílenie drevín. Výrub stromov podlieha schvaľovaciemu procesu. O povolenie požiada vlastník alebo aj nájomca so súhlasom vlastníka príslušný orgán ochrany prírody a krajiny. V prípade, ak je to na pozemku mesta Prievidza, tak žiadosť neposudzuje mestský úrad, ale posudzuje iný vecne príslušný orgán ochrany prírody a krajiny, ktorý určí okresný úrad v Prievidzi. Žiadosť o výrub stromov na súkromných pozemkoch v meste posudzuje mestský úrad v Prievidzi, postupuje individuálne. Nie každá jedna žiadosť je posúdená tak, že príslušná drevina sa výrube, no a tam, kde je žiadosť opodstatnená, tak môže potom dôjsť k výrubu. Svojvoľné vypílenie stromu na súkromnom pozemku možné nie je. Povolenie je potrebné. Ak mesto výrub povolí, zabezpečí ho žiadateľ. Samozrejme, potom sú tu aj určité následné kroky, ako napríklad nariadená náhradná výsadba. Podobný postup platí aj pri výrube stromov na mestských pozemkoch. Vysokú prioritu majú stromy v areáloch škôl, ktoré môžu byť poškodené a nebezpečné. Po schválení príslušným orgánom mesto vyhlási verejnú súťaž na dodávateľa prác a dreviny sa výrubu. Celý proces má určené zákonom stanovené lehoty, ktoré nie je možné urýchliť. Výruby drevín je možné realizovať iba v rámci vegetačného pokoja, to je od 1. októbra do 31. marca. V prípade opylovania stromov alebo kríkov sa povolenie nevyžaduje. Má byť ale vykonané odborne spôsobilou osobou, aby nedošlo k poškodeniu dreviny. Opäť treba brať do úvahy, že mesto Prievidza realizuje opylovanie stromov iba na svojich pozemkoch. Opylovanie drevín je možné robiť v období od 1. apríla do 30. septembra, najmä v jeho prvej polovici s výnimkou obdobia tvorby nových listov. Ošetrovanie a udržiavanie drevín sa vykonáva s ohľadom na druhovú ochranu chránených živočíchov, najmä hniezdiacich vtákov. Sú aj situácie, kedy konáre stromov alebo kríkov prerastajú na chodníky, prípadne prekrývajú dopravné značky či prerastajú do areálov škôl.
my samozrejme komunikujeme vždy s týmto súkromným vlastníkom, kedy viac menej sa snažíme vždy informovať vlastníka pozemku o ich povinnosti, čiže on by mal zabezpečiť takúto starostlivosť. Ak je ohrozená bezpečnosť chodcov alebo dopravy, môže orezanie drevín prerastajúcich zo súkromného pozemku zabezpečiť aj mesto. Tam sú opäť potom už také individuálne postupy, kedy potom následne komunikujeme s vlastníkom. Opylovanie suchých konárov stromov na mestských pozemkoch zabezpečuje mesto podľa situácie. Zasahujeme tam, kde je to potrebné a kde si to možno viacej vyžaduje povaha vecí. Ekotop film v rúškach. Rozprávanie o histórii. Odložená minulosť. Filmový festival Ekotop film Envirofilm každoročne prináša do 50 slovenských miest široký výber celosvetovo oceňovaných dokumentárnych filmov zahraničnej i domácej produkcie s cieľom zvýšiť environmentálne povedomie. Hoci súčasný 47. ročník poznačila do určitej miery pandémia, organizátori festivalu ani tento rok nevynechali Prievidzu a ponúkli ho verejnosti 16. septembra v Dome kultúry. Program festivalu bol aj tento rok rozdelený na dve časti. Dopoludnia to bol junior ekotop film určený základným a stredným školám, kde vlastne vychovávame a vzdelávame tie deti inšpiratívnym spôsobom. Máme rôzne workshopy, diskusie a zaujímavé filmy, kde si môžu odniesť nejaké nové poznatky, aby sa inšpirovali teda aj k tomu prostrediu, v ktorom žijú, trošku tak inak. Dospelý divák si mohol popoludní vybrať z ponuky 6 filmov. Program bol doplnený o diskusiu Palmový olej a pytliactvo a Je Sumatra raj alebo peklo na zemi, kde sa diváci dozvedeli viac o projekte Green Life a situácii v sumatrianskych pralesoch. Témou sú vlastne dažďové pralesy a aký to má na nás dopad, čo sa s tým vlastne deje vo svete. Cieľom Ekotop filmu Envirofilmu je výchova, vzdelávanie, inšpirácia všetkých vekových kategórií. Aby sme sa správali inak k nášmu prostrediu, kde žijeme, aby sme boli takí priateľskejší a aby sme si viacej cenili to, čo nám tá príroda dáva, aby sme sa vlastne odvďačili aj trochou inou cestou, napríklad triedením odpadu, nekupovaním si pohárov za každým na kávičku, nepoužívanie slámiek. A new pair of shoes every half year at least. Every year we will be producing 80 billion garments of clothes. Out of those 80 billion, those are the ones that leave the factories annually. What about the ones that don't? This is the generation now that needs to make the change and become much more aware. There is no option to do nothing. We all have to do something. Výber najlepších dokumentárnych envirofilmov ocenených na mnohých svetových festivaloch prilákal divákov na Ekotop film aj napriek pandémii a obmedzeniam. V podstate každý, kto z nás, kto tu robí, máme ten projekt veľmi radi, takže aj s takými opatreniami ako rúška, ako dezinfikovať a nejaké rozostupy, napriek tomu sme veľmi radi, že to môžeme organizovať a že takisto teda prichádzajú aj tí žiaci a že spolupracujú aj školy. Prievidzi má Ekotop film svoje stále miesto v programe kultúrnych podujatí už niekoľko rokov a aj podporu zo strany samosprávy. Je to taká zaujímavá forma upozornenia na tie aktuálne globálne problémy a my sa tešíme, že robí sa v rámci toho festivalu aj to premietanie pre študentov, že sa vytvára vlastne aj v rámci toho ich vyučovania nejaký priestor na to, aby sa možno aj prostredníctvom tých filmov nazrelo na tú problematiku nejakým spôsobom, aby sme tie deti vychovávali a vzdelávali. We don't have the resources that are just going to continue on forever. Nature won't provide it for us. Food production is the single biggest impact we have on nature. It's a major contributor to global warming, deforestation, species extinction, water loss. V strede uplynulého týždňa sa mohli záujemcovia dozvedieť zaujímavosti z histórie handlovej. Dom stretávania Karpatsko-nemeckého spolku mal už 5. krát deň otvorených dverí.
Prvými návštevníkmi domu stretávania Karpatsko-nemeckého spolku v Handlovej boli v stredu 16. septembra zástupcovia samosprávy a hneď po nich prišli deti zo základnej školy na Morovnianskej ceste. Návštevnosť sa s minulými ročníkmi nedala porovnať. Ovplyvnili ju obmedzenia v súvislosti s koronavírusom. Veľmi ťažko tento rok, ale ja myslím, že aspoň niečo splníme z tých svojich predstavzatí, ktoré sme si dali, že nejaké tie deti k nám prídu a že prídu aj dospelí a že sa zoznamia s históriou tohoto mesta. Členky Karpatsko-nemeckého spolku mali aj napriek sťaženej situácii pripravené všetko rovnako poctivo ako počas minulých ročníkov. Deti naučili pár nemeckých slovíčok a porozprávali im zaujímavosti z dávnej histórie mesta. Robíme to preto, že mnohé deti ani nevedia, že tu prišli zakladatelia ako ľudia nemeckej národnosti, lebo mnohí povedia, že prišli sem a podmanili si tú zem. Nie, oni boli pozvaní. Oni boli pozvaní sem, aby prišli do priestoru, kde nebolo nič, len stromy a príroda. A tu si začali potom teda z toho dreva, ktoré im bolo pridelené, ja neviem, ako to delili, hej, koľko kto dostal ako pozemku. A tam si potom už pripravili nejaké to drevo, zo začiatku ščečiny, len také príbytky, ale oni si doniesli zvieratá, oni si doniesli kravy, oni si doniesli konie, aj nejaký teda ten svoj majetok, nejako teraz, však to bolo veľmi skromné, voľakedy. A z toho potom začínali tak akože budovať tú Handlovú. Rozprávanie doplnila expozícia rôznych artefaktov. Na farebných či čiernobielých obrazoch sú zachytené premeny počas vyše 640-ročnej histórie mesta. Zaujímavý je drevený Betlehem, ktorý má viac ako 150 rokov. Je to majetok rodiny Radovskej, ktorá pochádzala zo Štiavnice. A ich pra, neviem ktorý, má to 156 rokov, ten Betlehem to vyrábal. Bolo to krásne, náš nebohý starký, teda ako otec mojho manžela, to robil vždy na veľkej takej trojmetrovej ploche v rohu obývačky, machom vystrál ten spodok. To bola najväčšia radosť vianočná v našej rodine. Múzeum karpatských Nemcov otvorili v Handlovej v roku 2004. Väčšinu vystavených exponátov pozháňali členovia spolku. Nájdete tu aj typický handlovský nemecký ženský odev, v ktorom dnes vystupuje aj spevácky súbor Grünwald. Deťom sa však najviac páčilo niečo celkom iné. Čo sa ti tu najviac páči v tejto miestnosti? Babiky. Babiky? A čo majú tie babiky oblečené? Zapamätala si si? Kroje. No a vravela túto teta, že kedysi sa nosili takéto šaty, ako my máme? Tu? Aké sa nosili šaty? Kroje. Kroje. A páčia sa ti tie kroje? Áno. A ešte niečo ťa tu zaujalo v tejto izbe? Ešte niečo iné? Ten počítač. Ten počítač. Ty by si taký chcel mať? Hej. To je počítač, ktorý funguje, myslíš si, že na elektriku? Nie. A ako funguje ten počítač? Čo sa na ňom iba dá robiť? Písať. A volá sa, vieš, ako nie počítač, ale volá sa? Písači Storoj. V kostole svätej Kataríny v Handlovej je v týchto dňoch vystavených 14 obrazov. Zaujímavé sú nielen tým, čo je na nich zobrazené, ale aj tajomnou históriou, ktorú v sebe ukrývajú. Na obrazoch, ktoré v týchto dňoch nájdete na stenách Handlovského kostola, sú zobrazené výjavy z krížovej cesty Ježiša Krista. Kresťania od stredoveku, asi od 12. 13. storočia, vyjavujú alebo znázorňujú výjavy krížovej cesty. Ich takom tým, ktorý to tak vlastne prišiel s tou myšlienkou, bol svätý František Asisky. A bolo to vlastne z toho dôvodu, aby ľuďom trošku priblížil Bibliu. Hej, ľudia vtedy nevedeli čítať a vlastne svätý František Asisky bol prvý, ktorý spravil jasličky, ale zároveň bol prvý, ktorý začal zobrazovať aj výjavy krížovej cesty, aby ľuďom, ktorí nevedeli čítať, boli nevzdelaní, takýmto spôsobom priblížil ten život Krista. Obrazy patriace Handlovskej farnosti boli doteraz uložené v miestnosti nad sakristiou, kde pomaly zapadali prachom. Minulý rok sme ich dali trošku očistiť a zarámovať. Chceli sme trošku, aby sa to dalo zavesiť a zároveň, aby sa to aj chránilo, lebo je tak ten plech aj ostrý, tak aby sa nikomu nič nestalo. Takže a zdalo sa nám, že toto bude také nenápadné a také diskrétne, takže to nebude vadiť. Okrem krížovej cesty rozprávajú tieto obrazy aj príbehy z novodobej histórie. Veľmi o nich nevieme. Čím sú výnimočné, teda sú tým, že sú malované na plechu. To je také zvláštne. A plus to, že sú prestrieľané zrejme guľkami z rôznych zbraní.
a predpokladáme, že patrili do farského kostola Sv. Kataríny počas vojny, keď sa vlastne obnovil a zrekonštruoval a zväčšil v tom 40. roku. Všetkých 14 obrazov maľoval s najväčšou pravdepodobnosťou jeden autor, ktorého meno nie je známe. Výtvarné diela nie sú podpísané a zatiaľ sa nenašiel žiadny pamätník, ktorý by spoznal rukopis umelca a vedel ho identifikovať. V tom istom štýle máme aj zobrazených 15 tajomstiev ruženca, ktorý vlastne hovorí o živote Ježiša od malička až vlastne po zmrtvých stane. Ale tie ešte nie sú očistené ani zaramované, ale tiež rozmýšľame, že kde by sme ich mohli dať, lebo to je zase ďalších 15 obrazov. Ten priestor tu až taký nemáme a zase nechceme ten kostol zapratať, aby zase aj dýchal a zároveň, aby to nebolo také gíčové. Takže hľadáme, rozmýšľame, že čo s tým. Výstavu pod názvom Odložená minulosť si môžete prísť pozrieť do 25. septembra každý pracovný deň od 14.10 do 16.30. Vstup je voľný, nech sa páči, všetkých srdečne pozývame. Zároveň je to priestor aj obdaviť zase kostol, trošku možnosť takého iného uhla pohľadu z výšky, pozrieť sa, trošku zažiť aj tú atmosféru, možno toho chrámu. To je na dnes zo správ všetko. Vo vysielaní pokračujeme reláciou Reportáž. Dovidenia.